Keď som cez prázdniny na Slovensku, tak jednu vec, ktorú počujem, je, že na Slovensku je zlá politika. Samozrejme je to kvôli skorumpovaným politikom, ktoré sa nájdú na väčšine politických strán. Ale myslím si, že aj ten súčasný systém je súčasťou problému. Lebo je príliš veľa strán a systém ti nedovolí rýchly progres, aj keď jednoznačne vyhráš voľby. Aké demokratické zmeny by sme teda mali zaviesť, aby sa tieto problémy vyriešili? Poďme sa najprv pozrieť, ako ten systém vyzerá teraz. Slovensko je parlamentná demokracia, ale na rozdiel od iných krajinách s parlamentnou demokraciou ju máme takú dosť jednoduchú a je orientovaná na celú krajinu. Proste sú každé 4 roky voľby do parlamentu, kde dáš svoj hlas pre akúkoľvek stranu. A keď tá strana dostane viac ako 5% hlasov, tak sa dostane do Národnej rady Slovenskej republiky a víťaz tých volieb obvykle zostavuje vládu a na to musí mať väčšinu v parlamente, takže 76 poslancov zo 150. Ľahší by ten systém nemohol byť, ale to nosí aj problémy so sebou. Jeden problém je, že chýba regionálna reprezentácia. To najbližšie, čo máme k regionálnej reprezentácii, je Maďarská aliancia. Ale samozrejme nie je toto isté ako v Spojených štátoch alebo Maďarsku, kde každý okres má svojho poslanca. Toto by mohlo podľa výsledku volieb pomôcť strane získať viacej poslancov a teda im to uľahčí zostaviť vládu. Lebo ak dostaneš medzi 20 až 30% hlasov, ako to normálne býva, tak je občas veľmi ťažké zostaviť vládu so stranami, ktoré majú podobné hľadiska ako tá tvoja. Toto má často za problém, že potom nevieš úplne presadiť tvoj volebný plán. Len jeden raz sa podarilo Ficovi stvoriť jednofarebnú vládu, keď získal vo voľbách 2012 44% hlasov. Problém, ktorý s tým súvisí, je, že je príliš veľa politických stran. Na Slovensku ich máme tak 10 relevantných. Toto celkom rozdeľuje hlasy a tým pádom je to ťažké získať väčšiu porciu hlasov a do toho ešte viac mandátov, lebo každá strana nad 5% dostane 10 poslancov, čo je ale 6,7% parlamentu. Preto sa navrhuje zvýšiť volebné kvórum na 7%, lebo by bolo menej stran v parlamentu. Keby to tak bolo v roku 2023, tak by v parlamente boli len Smer, Progresívne Slovensko, Hlas a Olano. Spočítal som ich poslancov takto, že som najprv spočítal, koľko percent hlasov dostali tie 4 strany, čo bolo 64,49%. Potom som spočítal, koľko percent hlasov mala každá strana z tých 64%. A potom som to vynásobil 150. V tomto scenáriu by mal Smer 53 poslancov, PS 42, Hlas 34 a Olano 21. Okrem toho existujú dve možnosti zjednodušiť víťaznej strane stvoriť vládu. Prvá vec je, že by každý okres mal svojho poslanca. Vyzeralo by to pravdepodobne tak, že 79 poslancov budú voliť okresy a tých 71 sa budú voliť podľa súčasného systému. Poviem vám, ako by Národná rada vyzerala, keby sme tento systém mali v roku 2023. Tých 71 mandátov som tak spočítal, že som každej strane počet súčasných poslancov vydelil dvomi. Aby to presne vyšlo, tak som z toho zobral Smeru 2 mandáty a Hlasu a Progresívnom Slovensku 1 mandát. Maďarská aliancia by mala 3 poslanci, SNS 5 poslancov, SAS 5, KDH 9, Olano 10, Hlas 13, PS 27 a Smer 78. A druhá vec je dať víťaznej strane mandátový bónus. Jedna možnosť by bola, že dostanú tých poslancov, ktoré by teoreticky dostali iné strany, keby volebné kvórum neexistovalo. V tomto prípade by Smer v roku 2023 dostal 16,75 hlasov navyše, čo by znamenalo ďalších 25 poslancov. Počet poslancov som teda v tomto prípade spočítal podľa percent. SNS by mala 9 poslancov, SAS 10, KDH 10, Olano 13, Hlas 22, PS 27 a Smer by mal 59. Jeden ďalší problém, ktorý ma ruší, na ktoré ale nie je žiadne dobré riešenie, je, že koalícia a opozícia sa často zdržajú namiesto toho, aby buď volili za alebo proti jednému návrhu. Hlavne koalícia toto robí, aby návrhy opozície neprešli. Ale čo chceš proti tomu urobiť? Zobrať poslancom možnosť sa zdržávať? Poďme sa ale na to pozrieť, čo si Slováci o tých zmenách myslia. Tieto štatistiky sú od denníka N a robili sa okolo februára.
Takže ešte predtým, než sa o volieb poštou a volebnom kvóru začalo diskutovať. 2/3 Slovákov súhlasí, že je v parlamente priveľa stran. Najviac s tým súhlasia konzervatívci ako Republika, Smer a KDH. A najmenej liberálne strany ako SAS, Demokrati a Progresívne Slovensko. Najväčší dôvod pre toto rozhodnutie je stabilita vládnutia. Toto aspoň zadali 2/3 opýtaných. Takisto súhlasí polovica obyvateľstva ten problém vyriešiť tým, že by sa volebné kvórum zvýšilo na 7%. Najviac to podporuje Republika a koalícia. A najmenej Matovičovci a SAS. Prekvapenie je aj 40% obyvateľov za mandátový bonus a aj polovina je za to, aby každý okres mal svojho poslanca. Ešte nakoniec by som chcel ukázať, že tiež je 40% obyvateľstva za to, aby sa voľba poštou zo zahraničia zrušila. Ja som zásadne otvorený pre tie riešenia a nevidím s tým nejaký veľký problém. Definitívne by to uľahčilo zostavenie vlády a takisto by to zrýchlil progres jednej politickej strany. Ale myslím si, že by o tom mali rozhodovať Slováci a nie konkrétne politické strany. Urobil by som to tak, ako to býva vo Švajčiarsku. Tam obyvatelia 3 až 4 krát v roku rozhodujú o rôznych zmenách, napríklad ohľadom migrácie, klimatických opatrení a všetko možné. Nebolo by to teda zlé pre také kontroverzné veci urobiť hlasovanie. A pomohlo by to tým 20% ľudí, ktorí nie sú rozhodnutí si vytvoriť svoj názor. Určite by nám to aj viac pomohlo sa zjednotiť, lebo bez konkrétnych čísel si hociaká politická strana môže hovoriť, čo chce. A potom polarizujú viacej spoločnosť. Ale čo si myslíte vy? Napíšte to do komentárov. Ja som Slovák Grojper a vidíme sa na budúci týždeň.